Dobre, vítam vás na dnešnom školení, kde si prejdeme v podstate pokladničný systém Shopper, ktorý už určite poznáte zo starého programu. Len my si teraz prejdeme, ako to vyzerá v novom programe. Netreba mať nejaké obavy, v podstate ten princíp pokladne je viac menej rovnaký. Môže tam nastať pár maličkostí, ktoré sú ako zmenami oproti starému systému, ale není ich tam nejako veľa, aj tie klávesové skratky sú tam zachované, kopec ďalších funkcionalít, na ktoré ste boli zvyknutí, sú tam zachované. Čiže bude sa tam dať veľmi rýchlo naučiť, ako používať v novom programe ten pokladničný systém. A ten princíp je stále ten istý. Urobíte úvodný denný vklad, urobíte predaj, potom výber tržby a dennú závierku. Dobre, z predošlých videí už viete, že v podstate máme iba jeden program, spúšťame iba jednu ikonu, nemáme to porozdeľované na viacero programov. A následne v programe vnútri sa potom viete orientovať prepájaním kvázi medzi jednotlivými modulmi. Ja už mám program spustený, tak idem do ňoho. Čiže vieme, že vpravo hore máme jednoducho tie moduly a vieme sa prepínať medzi napríklad Oasisom, Shoprom, podvojným účtovníctvom a tak ďalej, ak by ste mali náhodou ďalšie moduly. Takisto v Shopri máme sekciu s dátumom, alebo skôr rokom a mesiacom, ktoré viete veľmi jednoducho ovládať. Pri Shopri ten mesiac dáko nehrá nám rolu. Sú nejaké tabulky, kde áno, hrá trošku rolu, ale keď mám aj v Shopri napríklad nastavený prvý mesiac a budem robiť predaj cez pokladňu, tak ono mi to nedá, že do prvého mesiaca. Program sa vždy pozerá na dátum, v podstate, ktorý máte nastavený vo Windows a on vidí, že je tam 18.3., čiže zapíše bloček do 18.3. a nie do nejakého prvého mesiaca. Čo sa týka Shopra, veľmi dôležité je skôr ten rok, aby sa vám nestalo niečo také, že chcete si pozerať nejaké bločky alebo čo a poviete, že ich tam nevidíte, lebo sa nachádzate v nejakom roku 24 alebo staršieho charakteru, ktorý môže byť prázdny alebo zle sa pozeráte na dáta, lebo v podstate už máme novší rok. Čiže toto je v podstate menu toho Shopra, kde môžete vidieť takisto aj vľavo, máme tam tri najzákladnejšie časti, ktoré budete aj používať, a to je peňažná zásuvka. Tu robíme vklady a výbery hotovosti, ktoré fyzicky vložíme do pokladne alebo vezmeme z pokladne. Následne tam máme predaj cez pokladňu. Tu robíme klasické bločky, ktoré v podstate potrebujeme predávať. No a posledná sekcia je denné uzávierky. Ešte tu máme ďalšie sekcie, ako je napríklad nová funkcionalita prehľad predaja. Tu vidíte všetky bločky, ktoré v podstate prešli už dennou uzávierkou. No a prehľad položiek, zase vidíte všetky tovary, ktoré vám v podstate prešli cez pokladňu, koľko kusov, za akú cenu a podobne. To isté menu, ktoré máme tu vľavo, sa takisto nachádza hore, tak ako ste boli v podstate zvyknutí z starého programu, tak viete to nájsť, vidíte, že tu sú vstupy predaj cez pokladňu, peňažná zásuvka, prehľad predaja, denná uzávierka, poprípadne sú tu číselníky, ktoré viem si otvoriť skladové karty, alebo sú tu nejaké ďalšie nastavenia, ktoré môžete mať, nemusíte mať, ako sú nejaké zákaznícke karty a podobne. Dobre, poďme si ešte prejsť nastavenie tej pokladne, lebo vždycky po prechode je potrebné a nutné nastaviť tú pokladňu na nový program. Keďže je nastavená pokladňa na starý program, tak to isté je potrebné urobiť v novom programe. Vždycky sa to robí v systém a máme nastavenia aplikácie. Keď si spustíme nastavenie aplikácie, tak v tejto ľavej sekcii vidíte, že je tu shop, akože pokladňa, na ktorú viete kliknúť.
Prvotné nastavenie vždycky iba vyberáte modul, v podstate pokladne, ktorý máte. Najčastejšie sa stretávame s Caso Taxis, ale ešte niektorí užívateľia majú aj ten Elcom eFox, plus máme novú pokladňu a to je Fiscal Pro, kde v podstate táto pokladňa vie komunikovať aj s platobnými kartami, vie rovno aj tlačiť bločky. Viac menej je to iba jedno zariadenie a všetko obsahuje v sebe. Že nepotrebujete ďalších XY zariadení. Ako je pri Caso Taxis, máte tam samostatnú pokladňu, čo vám tlačiť bločky, a ak máte aj platobné karty, tak máte ďalšie zariadenie, kde sa prikladajú tie platobné karty. Fiscal Pro to má všetko v sebe a je to iba jedno zariadenie. Poprípadne je tu aj taký emulátor, ten nám slúži väčšinou na to, že ak si chce niekto niečo skúšať, nejaké bločky a učí sa iba s pokladňou, ale vy v podstate s pokladňou narábať viete, len musíte vedieť, kde sa v novom programe kliká na tie jednotlivé úkony, ktoré štandardne bežne robíte každý deň. Keď si rozklikneme tento shop, tak vidíte tu na ďalšie nastavenia tej pokladne a máme tu predaj. V predaji štandardne vyberáme sklad, z ktorého chceme predávať, v akej cenovej hladine chceme predávať, ako štandardne väčšinou mávate jeden sklad za cenu 1, ale môžete povedať, že nie je cena 1, nechcem, chcem mať cenu 2. Zaokrúhlenie množstva, zaokrúhlenie ceny, nakoľko stotín alebo 10 000 alebo 1000 potrebujete. Dá sa nastaviť nejaký limit pre množstvo a limit pre cenu, že jednoducho, aby sa niekto nepomýlil, tak aby mi nevydal 9000 kusov alebo podobne, tak mu tam dám obmedzenie, že maximálne vieš dať 100 kusov. Alebo aj takisto limit pre cenu, že nechcem, aby mi viac ako cez pokladňu išlo 1000 eur a podobné veci. Takisto tu viete zablokovať predaj nad okamžitý stav, čiže ak to nemám v programe naskladnené, tak nedokáže to cez pokladňu niekto predať, aby som nešiel do mínusu. Veľa firiem to nepoužíva z hľadiska toho, lebo nestíhajú naskladňovať, chcú iba proste vydávať. Keď to tam fyzicky mám, tak ja to chcem tomu zákazníkovi predať. Ja nepotrebujem čakať, dokým nejaká iná osoba mi naskladní v podstate tento tovar. Potom je ešte predaj na disponibilný stav, ten je ponížený o objednávky. Potom si môžete vybrať, čo chcete tlačiť kvázi na ten bloček. Štandardne tam býva nejaký názov tej skladovej karty, ale môžete si pridať názov lomeno číslo až sklad alebo tovarovú skupinu. Odberateľ riadkov, či oddelovateľ riadkov, ak budete potrebovať, tak sú tu nejaké možnosti, aby to bol ten bloček prehľadnejší, ale potom to môže byť na úkor bločku, že jednoducho ho začne naťahovať. Takisto vieme ešte názov 2, názov 3 tlačiť. Najčastejšie, čo tu vždycky nastavujem, je vyžiadať množstvo na tej pokladne a vyžiadať cenu. To znamená, aby ste vedeli, keď budete robiť ten predaj, tak aby ste vedeli prepísať množstvo, že má 5 kusov, a keď si poviete, no dobre, bere mi 5 kusov, no tak mu dám nie za euro 30 jeden kus, ale dám mu to za euro 29, dám mu nejakú zľavu a podobne. Dá sa ešte nastaviť, kumulovať kusy rovnakých položiek, aby ten bloček potom nenaťahovalo, lebo ak mám čítačku EAN kódov, používam EAN kódy a v podstate na pokladni len pípam tie EAN kódy, tak keď mi tam dá 5 kusov rovnakého tovaru a ja to 5 krát po sebe pípnem, aby tam nebolo 5 položiek alebo 5 riadkov po sebe, ale aby to bola jedna položka, ale dá tam 5 kusov. Potom je tu možnosť prístup k otvoreným bločkom, k tomu sa ešte zastavíme, to si ešte ukážeme. Ja to potrebujem mať vypnuté, aby som vám navodil takú chybu, ktorá vám môže ako keby vzniknúť, a aby ste vedeli, že čo s tým máte robiť, tak ja to nepotrebujem ešte si nastavovať. Dá sa tu takisto nastaviť, ak potrebujete nejaký ten identifikátor. Viem, že aj v starom programe to bolo
kde v podstate viete si povedať, že ja budem mať identifikátor nejaké iniciály môjho priezviska alebo iniciály môjho mena. A tým pádom budem vedieť, že kto robil ako keby ten bloček, že nepotrebuje sa odhlásiť ten človek, prihlásiť a tunák je to, vidíte, že vyžiada ten identifikátor. Mám to aj zapnuté, potom si to môžeme ukázať. No a je tu aj vyžiadať predávača. To teraz vypnem, lebo potom už to dvakrát pýta aj identifikátor a ešte aj toho predavača. Tí, čo majú aj podvojné účtovníctvo, tak potom je potrebné tu nastavovať tú pokladňu, že aby to vedeli, do ktorej pokladne to má ísť. Čiže toto je v podstate nastavenie toho predaja, viete si to spravovať tak, ako vám vyhovuje. Sú tu ešte nejaké ďalšie možnosti, ale tak nemám to čítať a dáme čítať, viete, že vyžiadajú množstvo len pri čítaní EAN skenerov a podobne. Ďalšiu vec, ktorú je veľmi dôležité nastaviť, je tá pokladňa samotná. Vidíte, že v podstate tunák je ten taxis, ktorý som si vybral tunák hore v tej pokladni. No a tunák sa nastavuje to DKPčko a heslo. Viem, že pán Kustra mi spomínal nejakú takú vec, že malo by sa to začať prenášať, ale ešte to momentálne nie je dorobené, takže vždycky je potrebné vybrať typ prepojenia. Najčastejšie vy pôjdete cez USB, len keďže ja som na sieti a potrebujem ísť cez ten raz a zadefinovať mu, že kde sa nachádza ten raz. No a to DKPčko a heslo, DKPčko vám prideli finančná správa, to ste dostali v podstate od nej. Väčšinou to má takýto tvar, že to začína nejakými 3 osmičkami, nejaké dlhšie číslo a potom nejaké nuly a na konci je číselná rada. Ak máte viac pokladní, tak sa to len stupňuje, že jednotka, dvojka, trojka. A heslo ste si zadávali vy na finančnú správu. Ak nebudete vedieť s tým si rady, tak nie je problém, sme tu nápomocní, vieme vás s tým pomôcť. Keď toto v podstate nastavíte, tak je tu potom toho test HDU, že či to TKPčko mám správne, či to heslo. A jednoduchým testom zistím, že či mám všetko správne nastavené, alebo jednoducho dá mi tu červený krížik, že nie, je tam nejaký problém, treba ho riešiť. Ja tu mám ešte nastavený potom platobný terminál. S tým tam tiež len potrebujete zadať IP adresu toho platobného terminálu a takisto nejaké tie jeho parametre ako ID aplikácie, ID terminálu a podobne. Ak by náhodou hovorím ešte raz, zasekli ste sa na niečom, vieme vám s týmto pomôcť ponastavovať to tak, aby tá pokladňa v podstate vám komunikovala aj na novom programe a vedeli ste predávať cez nový program. Následne tu máme vyhľadávanie. Toto je veľmi najčastejšie, čo ešte nastavujem, lebo každý je zvyknutý vyhľadávať tie skladové karty trošku inak. Niekto je zvyknutý na názov, niekto si pamätá čísla svojich skladových kariet, niekto používa tie EANy a podobne. Tu sa to veľmi jednoducho nastavuje, máme tu šípky, vidíte, že tými šípkami si to viem presunúť hore alebo dole. A v tých zátvorkách sú klávesové skratky, že keď budem vyhľadávať, stlačím Enter, hľadá mi to v názve, neskôr si to ukážeme, alebo keď stlačím Ctrl Enter, hľadá mi to v čísle. Takisto, ak niečo z toho nepoužívam, napríklad ako je katalógové číslo môjho dodávateľa, tak ho viem vypnúť a presunúť si niekde na koniec, nech mi tam v podstate uvoľní tú klávesovú skratku. Ďalšou sekciou sú zákaznícke zľavy. Tie väčšinou nebývajú zapnuté, treba ich pozapínať a ponastavovať si tak, ako potrebujete, kde v podstate stačí len odfajknúť tú zákaznícku zľavu. Buď máme na celý bloček, alebo na jednotlivé položky. Je tu možnosť aj nastavenia si takej percentuálnej hranice, ktorú keď nastavím, nedokážem potom prekročiť. Je to veľmi dobre si nastaviť, aby človek neurobil preklep. Keďže tam ja dám 20%, tak tým pádom viac ako 20% nedokážem dať zľavu na celý bloček.
Keď tam mám nulu, tak dokážem dať aj 100%. A to je to, čo vám hovorím, že je to fajn si trošku nastaviť, lebo ak by niekto urobil preklep, že chcel dať 10%, ale dal tam omylom 2 nuly, tak už potom mám veľký problém, lebo program by aj začal hlásiť, že bloček s nulovou hodnotou nedokážem vytlačiť a podobne. Tak je to fajn si tu v podstate nastaviť nejakú tú hranicu maximálneho množstva. Môže byť aj minimálnu, ale stačí väčšinou tú maximálnu, aby to bolo v poriadku. Dobre, čiže to sú zľavy. Potom tu máme ešte denné uzávierky. No, tam sa v podstate není potrebné niečo nastavovať, jedine ak máte jednoduché alebo podvojné účtovníctvo, tak treba vybrať, že ktorá pokladňa, aby to tam zapisovalo. Niekedy odfajkávam, že vytlačiť stav zásuvky a vytlačiť detailný rozpis platidiel, aby v podstate sme videli na tej dennej uzávierke, že čo mi išlo v platobných kartách, čo mi išlo v hotovosti, čo mi išlo v gastrolistkoch a tak ďalej. Ale nie je to až také nutné nastavovať, je to možnosť nastaviť a či vám to bude potrebné alebo nebude potrebné, prejdeme si, dostaneme sa k tomu. Skupina administrátory, tam sa nastavuje iba v podstate predvolený sklad, ak im to chcem nastaviť. Potom sú ešte špeciálne funkcie, tam len stačí čítať, väčšinou je tam napísané, že čo robí tá špeciálna funkcia. Málo kedy tu zapínam niečo v tých špeciálnych. No a zákaznícke úpravy, to už sú úpravy väčšinou na mieru jednotlivým zákazníkom. Najčastejšie sú tam tie zákaznícke karty, lebo to chce každý inak používať. Dobre, ak to máme nastavené, ak sme si to prešli alebo odkontrolovali, stačí mi dať OK a môžeme ísť v podstate na celý princíp a logiku pokladne. Čiže v podstate mali by sme začínať peňažnou zásuvkou, kde jednoducho urobíme ten úvodný denný vklad, čiže potrebujem vložiť nejaké drobné alebo nejakú hotovosť do zásuvky fyzicky, aby som mohol napríklad vedieť vydávať. Čiže potrebujem sem vojsť a urobiť si nový záznam. Tu máme v podstate texty, ako je vklad, úvodný denný vklad, výber tržby alebo tržba. Tieto vy nebudete vidieť, ja mám len vyššie oprávnenia, tak preto ich vidím. Ako náhle vyberiem napríklad možnosť výberu, tak vidíte, sprístupne sa mi okienko výdaj, ako si dám vklady, tak sa mi sprístupní okienko príjem. Do poznámky môžete, nemusíte niečo si napísať, ak potrebujete. Najčastejšie odporúčam, že keď robíte nejaký výber, že kuriéra chcete zaplatiť z pokladne, tak urobíte nejaký výber, dáte tam tú sumu, čo ste zaplatili tomu kuriérovi a do poznámky si dáte, že za úhrada kuriéra alebo niečo podobné, aby keby náhodou hľadáte tie peniaze, že kde vám zmizli a prečo niekto robil tento výdaj, tak máte potom v poznámke zaznamenané, že čo sa dialo. No my si poďme urobiť nejaký úvodný denný vklad, dáme si tam 100 €, aby sme mali ako vydávať, no a stačí už iba uložiť. Automaticky sa vám vytlačí bloček a tu vidíte aj ten vklad je zaznamenaný. V tejto peňažnej zásuvke je filter väčšinou nastavený na dnešné zobrazenie, ale keď si dáte všetky, tak potom vidíte v podstate všetky pohyby, ktoré sa robili s peniazmi vo vašej ako keby pokladni. Dobre, ja nechám tam iba dnešné. Keďže sme si urobili úvodný denný vklad, tak môžeme ísť na predaj cez pokladňu, dáme si nový záznam. Vidíte, už pýta mi ten identifikátor, tak ja si tam môžem dať, aby sme vedeli, že som to robil ja. No a už robím klasický predaj cez pokladňu. Toto okno je už veľmi podobné tomu, čo je aj v starom programe. Musím ho prispôsobiť trošku tejto obrazovke, aby ste to dobre videli. No a vidíte, tu si viem vyberať sklady, keďže ja som si tam nastavil na tú skupinu administrátor iba jeden sklad, tak nevidím všetky ostatné, mám ich zablokované a môžem už začať vyhľadávať.
Aj cez toto ozubené koliesko si viem pozrieť naspäť, že ako mám to vyhľadávanie nastavené, čiže vidím, že názov je Enter a číslo je CTRL Enter. Tak ja si tam dám napríklad sukňu. Čiže aj keď som mu napísal v podstate nie celý reťazec, tak vidíte, mi našiel najbližší reťazec, zohľadňuje aj diakritiku, čiže vidíte, ja tam mám ň, ja som dal n, ale našiel najbližší reťazec, v podstate tú skladovú kartu sukňu. Automaticky, keď som si ju vyhľadal, skáče mi to do množstva, viem prepisovať množstvo, tak ako potrebujem. Keby dám Enter, skáče mi to do ceny, viem prepisovať cenu, ak potrebujem, a následným Enterom mi tú položku v podstate priradí sem hore. Takisto kurzor mi skočil do vyhľadávania a môžem hľadať ďalší tovar. Teraz si dáme číslo 102, ale musím stlačiť CTRL Enter. Keďže táto karta sa mi nachádza, tak mi ju hneď automaticky aj našiel. Môžeme mu dať takto, nech tam máme aj to centové vyrovnanie. A môžeme dať napríklad 10, CTRL Enter, aby ste videli, že vidíte tieto stĺpce, ktoré tu máte nastavené, čiže číslo, názov, EAN, katalógové číslo. Môžete si to prehadzovať ako chcete, systém to bude ignorovať. A je to spôsobené tým, že v podstate, čo sme si nastavili na to vyhľadávanie. Čiže vidíte, ja som si dal teraz EAN druhý, ale keď zavriem to okno a dám zase CTRL Enter, tak ten EAN je tretí. No a spôsobuje to presne to, že tu je ten EAN na treťom mieste. Preto to systém tak rieši. Ak stlačím Alt Enter, tak vidíte, že EAN sa mi dostal na prvé miesto, lebo som dal vyhľadávať podľa EANu. A preto tieto kvázi ako keby 4 prvotné stĺpce neviete si prehodiť tak, ako potrebujete, lebo je to spôsobené potom týmto vyhľadávaním a usporiada to. Keby ste si to chceli aj nastaviť a prispôsobiť, že chcete sklad prvý, tak nedostanete ho tam, lebo to vyhľadávanie to má väčšiu prioritu ako to usporiadanie stĺpcov, ktoré vy potrebujete alebo chcete mať. Od toho katalógového čísla ďalej, to áno, to už si môžete potom prispôsobiť v podstate tak, ako vám vyhovuje, že ja neviem, že ten sklad by som chcel bližšie, tak si ho posuniem o jeden stĺpec vedľa a keď nám vyhľadáva, tak vidíte, to už si zapamätal systém. Ale tie prvé 4 stĺpce, tie nedokážete si prehodiť tak, ako potrebujete. Dobre, ak máme ten bloček hotový, tak môžeme ho dať ako keby zrušiť a potom je uzatvoriť bloček. Ukazujem vám to, ako sa to ovláda myšou, potom môžeme si ukázať celé, ako sa to ovláda klávesovými skratkami. No a ak dáme uzatvoriť bloček, tak mi vyskočí nové okno. Platobný terminál mi tam len vypísal chybu, lebo nie je nastavený dobre. No a vyskočí vám toto okno, kde je podstatné vybrať, akým štýlom ten zákazník to ide platiť. Máme tu hotovosť, karta, gastrolistok, poukážka, kupón. Čiže ja keď to dám celé v hotovosti, vidíte, že mi sem nahodilo, že to ide v hotovosti a už môžem dať uzatvoriť a vytlačiť. Pokiaľ nedáte uzatvoriť a vytlačiť, môžete sa s tým hrať, môžete to opravovať, môžete to editovať. Ako náhle dáte uzatvoriť a vytlačiť, odchádza to na finančnú správu a už ste skončili. Už s tým nepohnete, lebo už to má zaznamená finančná správa a program už nemá dosah na finančnú správu, aby to na finančnej správe opravil tak, ako si vy želáte alebo potrebujete. Čiže ak by som sa pomýlil, že nemá to ísť v hotovosti, má to ísť kartou alebo niečo podobné, viem to zrušiť a dám znova uzatvoriť bloček. A som v podstate v tom istom, čo predtým. Môžeme si ukázať aj taký scenár, že jednoducho vám nastane, že nejaký človek vám povie, že ja mám 10 eur v hotovosti a 10 eur chcem zaplatiť kartou. Alebo ak má nejaký kupón alebo nejakú poukážku, ak ste vydávali a podobne. Tieto čísla k úhrade a zostáva nedokážete prepísať,
Jedine táto platba je editovateľná. Ako si môžete všimnúť, že keď to dávam uzavrieť, tak ono to rovno, kurzor je na tom čísle a viete ho rovno prepísať. Tak ja môžem dať, že 10 eur, hotovosť a 10,74 karta. Tu vám to pekne aj rozpísalo, že čo ide v hotovosti, čo ide platobnou kartou. Znova, ak som sa pomýlil, uzavriem, dám si to znova do toho štádia. A vidíte, môžem dať, že opačne, že 20 eur mi dal hotovosti a 7,40 mi dal karta. Takisto systém vie ešte robiť ďalšiu možnosť, že ak vám dá 50 eur v hotovosti a ja neviem si rýchlo vypočítať tam 74 centov, ide to hore, dole, ako sa to zaokrúhluje a podobne, tak jednoducho si tu napísam 50 eur a dám hotovosť a tu mám vyrátal výdavok. Čiže ako vidíte, ako sa s tým hrám, môžete sa do tohto štádia hrať aj vy s tým, kde potom stačí len, ak už som všetko spokojný, je to nahodené tak, ako si želám, tak dám iba uzatvoriť a vytlačiť. A už mi vytlačil bloček, mám tu ešte nastavené, aby mi ukazoval, že koľko mi zaplatil a koľko ja mu mám dať vydať. Dobre, ako náhle uzavriem v podstate tento bloček, tak mi naskočí sem a vidím, že tu je tá sukňa, tu sú tie rukavice, ktoré som predal a bloček je uzatvorený a je hotový. Teraz vám to ukážem celé z rýchlosti, ale s klávesovými skratkami. To znamená, že ak sa kurzorom nachádzam, tu vidíte, kde je modro vysvietené, tak viem ísť F5, nový záznam, pýta mi to ten identifikátor, enterom potvrdíme. Som momentálne predaj cez pokladňu, čiže dám si tam buď číslo karty, názov karty, to je jedno, vybereme si sitko, skáče mi to do množstva, dám 2 kusy, enter, skáče mi to do ceny, dáme si tam nejaké to centové zaokrúhlenie, mám nahodené 6,28, viem pridávať ďalšiu položku. Ak chcem uzatvoriť bloček, vedľa numerickej klávesnice máte plusko a pluskom uzatvárate ten bloček. Čiže stlačím si hocikedy to plusko, automaticky mi to skáče v podstate, vidíte, do tohto okna. No a už ja môžem F1, F2, F3, F4 vybrať to platidlo, alebo si to prepíšem, že 5, F1, a ostatok bolo F2. Keď je tam 0, stačí stlačiť Enter, bloček sa uzatvára. Keďže ja som mu dal platobná karta, tak nepozná to, má problém s tým. Dám to gastrolistkom. Dáme uložiť. No a už mi vytlačil ten bloček. Automaticky pýta mi ten identifikátor, aby som vedel nahadzovať ďalší bloček. Ak budete potrebovať, je to možné toto okno predaj cez pokladňu si naotvárať viackrát. Tak viete obsluhovať nejakých ľudí, vidíte, tu mám 2-krát otvorené to okno, môžete si ho aj 10-krát otvoriť, to je jedno. Viete nahádzavať ako keby 2 bločky súčasne, že ak ten jeden ešte človek povie, počkajte, idem si ešte niečo zobrať, aby ten druhý človek, ak tam mám ľudí v rade nečakal, tak viete urobiť ďalší bloček súčasne a uzatvoriť. Len potom sa nesmiete dopliesť, že koho je ktorý bloček. Dobre, čiže prešli sme si v podstate vytváranie bločkov. Poďme si prejsť ešte, ako dáte zľavu na ten bloček. Ak sú firmy, ktoré jednoducho potrebujú uplatňovať ešte na tie bločky nejakú zľavu. Takže poďme si nahodiť nejaký produkt, dajme tam tú 102. Môže byť, to nám, dajme tam ešte nejakú 103. Takú kartu nemáme. Tak si dajme tú sukňu. A dajme si ešte 104 by sme mali mať. Dobre. Zľava na celý bloček je nasledovná.
Ukážem to takisto myšou ovládanie, aj tie klávesové skrátky. Ak chcem dať na celý bloček, tu sú také 3 čiarky. Na tie, keď kliknete, tak vám ukáže v podstate funkcionality a možnosti tohto dokladu, tohto bločku. No a presne to je to, že čo tu vidíte. Čiže zľavy na celý bloček, individuálna zľava a ja ak tam dám tých 50%, kde som si nastavil iba 20, tak systém upozorní, že maximálna výška je 20. No a to je to, čo som vám spomínal, keby sa niekto pomýlil, nedokáže to presiahnuť. Tak ja tam dám iba 10%. No a vidíte, že už sa to zapísalo tu, že je to 17,73 €. A tu dole vidíte v podstate, že tá zľava je zadefinovaná na tomto bločku 10%, čo je nejaké euro 36 centov. Dobre, čiže tu vidíte individuálna zľava 10%, úplná euro 36, pred zľavou je 19,09, vidím výslednú sumu. No už iba klasicky potrebujem zatvoriť ten bloček a už vidím euro 73 a už viete buď hotovosť, karta, gastrolistok a podobne. Čiže toto je zľava na celý bloček. Ak by som ju chcel zrušiť, lebo som sa pomýlil alebo niečo, viem ísť cez tieto 3 čiaročky a napríklad tu mám, že zrušiť. Ako náhle som to dal zrušiť, vidíte, že mi to zmizlo. Celková suma sa mi vrátila na 19,09. Toto bola zľava na celý bloček. Zľava na jednotlivú položku, že ja mu chcem dať proste iba na tie rukavice zľavu a na nič iné. Štandardne vy sa nachádzate asi v takomto štádiu, že ste vo vyhľadávaní a tu je ten kurzor. Vy musíte povedať systému, že na ktorú položku chcem dať tú zľavu. To znamená, že sa musíte dostať do tejto hornej sekcie. Ja to najčastejšie ukazujem, že choďte šipkou hore. Lebo vidíte, teraz mi to skočilo do skladu a keď idem ešte hore, tak už sa pohybujem tu hore. A potrebujem sa nastaviť na tú kartu, ktorej chcem dať zľavu a až potom môžem ísť cez tieto šipočky a tu je zľava na položku. Individuálna zľava a môžem mu dať 10% na OK. Vidíte, že celková suma sa mi zmenila a tu sa zapísalo tých 10%, že vidím, že iba na tú sukňu je proste 10% zľava. No a môžem už zase uzatvoriť, vytlačiť a podobne. Ak by som to chcel zrušiť, potrebujem ísť na tú položku, zase 3 čiaročky, individuálna zľava, zrušiť položkové zľavy. A už sa mi to zrušilo. Ako si môžete všimnúť, tu sú tie klávesové skrátky. Čiže Alt-I, to bolo aj v starom programe, zľava na celý doklad, alebo Alt-N, zľava na jednotlivé položky. Lenže to Alt-N nemôžete použiť, keď sa nachádzate tu, lebo systém nevie, na ktorú položku chcete ísť. Čiže musíte ísť ako keby tými šípkami hore a keď som na rukaviciach Alt-N, vyskočilo mi to nová individuálna zľava na položku. Keď som v tomto štádiu, viem dať Alt-I, viem dať zľavu na celý bloček, ale tu, keď dám Alt-N, tak sa nič nedieje, lebo vidíte, on nevie, na ktorú položku chcete dať jednoducho tú zľavu. Takisto ešte sú tu ďalšie nejaké funkcionality, ako je zmraziť zľavy, v podstate, že chcem dať na celý bloček zľavu, ale na tú sukňu nechcem, lebo tam mám strašne nízku už maržu, tak viete sa to tu popozerať, viete sa s tým pohrať, alebo ak sa mi nastane, že ja som tu na ten bloček nahodil to tričko XL, ale on nemá XL, on má napríklad S-ko so sebou, potrebujem stornovať, nahodiť tam druhé, tak viem zase prísť sem, sú tu, vidíte, storno položiek, alebo stlačím klávesnicu Del, stornovať položku a vidíte, už ju stornovalo, je tu mínusom, celý bloček ponížil o tú stornovanú položku a tak ďalej. Inak toto sa potom aj tlačí. Je na ten bloček, dá sa to aj vypnúť, že netlačiť stornované položky, ale to je v tých systém nastavenia aplikácie, tam sa to dá nastaviť. Už je potom len na vás, či to tak chcete alebo nechcete. Takisto sa tu dá urobiť tá zmena cenovej hladiny, keďže defaultne mám nastavenú, že cenu 1, ale môže prísť nejaký lepší zákazník, ktorým dávam za cenu 2, tak viete to potom premeniť aj na tú cenu 2.
Takisto upraviť položku, to bolo to F4, ale musím sa nachádzať na niektorej z tej položiek a keď si dám tu rukavice, dám si F4, som naspäť na nich, viem mu prepísať množstvo, cenu, dávam mu ho uložiť a už to mám prepísané, už sú tam 2 kusy a nie jeden kus. Dobre, čiže toto je asi také celkové ovládanie, čo sa týka pokladne a predaja cez toho bločku. Ja si môžem tento aj uzatvoriť. Nech ho máme cez plusko. Pokladňu nemám nastavenú, tak mi to frfle. Nech tam máme nejaké bločky. Dobre. Ideme si prejsť ešte ďalšie funkcionality, čo sa týka pokladne, a to je storno, najčastejšie používané. Takže ak vám príde nejaký zákazník niečo vrátiť, reklamovať a podobne, potrebujeme urobiť storno. Aby mi to naspäť naskladnilo ten produkt a mal by som mať všetko v poriadku. Vždycky musí prísť s bločkom, neexistuje, aby neprišiel s bločkom, a storno sa robí 2 spôsobmi. Jeden zo spôsobov je, že dám si, ak je to v ten deň, čiže vidíte, že som predaj cez pokladňu, je tu 18.3. a mohol som aj zle nahodiť, že nemalo tam byť sitko, ale malo tam byť niečo iné, že som sa ja pomýlil a potrebujem stornovať celý doklad. Celý doklad sa dá iba v ten deň stornovať, stačí si kliknúť na ten doklad, funkcie a tu je vrátenie. Môžeme si to ukázať na tom sitku, čiže dám si vrátenie. Pokračovať v vytvorení vrátenia. Áno. Vidíte, že mi tu nahodilo v podstate celý ten bloček, lebo sú tam 2 kusy toho sitka a je to za 6,28. Lenže ono môže nastať, že on mi chce iba jedno sitko vrátiť, lebo druhé si nechá, druhé je v poriadku, zobral 2, lebo si myslel, že potrebuje 2 a on potrebuje iba jedno. Tak jedno mi prišlo vrátiť. Tak ja nemôžem použiť túto funkcionalitu, lebo vidíte, že to vráca celý proste bloček, všetko, čo je na ňom. Druhý spôsob je taký, čo budete asi častejšie používať a ktorý ja aj doporučujem, lebo je tam lepšia možnosť nahrávania tých dokladov a možno ste aj na to zvyknutí. Dám si nový záznam. Vyberem tú položku, ktorú mi prišiel vrátiť, čiže dáme si to 10 006. Ešte 1 0. Nahodilo mi to sitko a ja dám množstvo minus 1 kus. A dám iba Enter, Enter. Automaticky mi vyskočí táto tabulka, že chcem niečo stornovať, chcem niečo vrátiť, lebo som dal minus 1 kus. A keďže mi prišiel ten človek s bločkom, tak ja viem, že to bolo z 18. a číslo dokladu je na tom bločku napísané. V programe ho vidíme, v podstate číslo dokladu je to 5. Táto 5 sa takisto vytlačí na to číslo toho bločku. To si môžeme aj pozrieť, aby ste to videli. Čiže cez funkcie sa dá duplikát, keď tak tlačiť, ale dá sa aj zobraziť. No a kde je tá 5? Vidíte, číslo dokladu je 5. Čiže s týmto, keby vám príde, vidíte tu dátum, vidíte tu číslo dokladu, vidíte, že sú tu 2 položky, aké položky. No a ja potrebujem iba to jedno sitko vrátiť. Vidím tu aj cenu, čiže bolo tam 3,14 za kus. Takže potrebujem aj tú cenu odpisovať. Preto som vám ukazoval, kde sa nastavuje v podstate cena, aby ste ju vedeli prepisovať, lebo takisto cenotvorbu vytvoríte a môžete mať, vtedy bola iná cena, lebo nemusí to byť z dnešného dňa, ale môže to byť týždeň staré a podobne. Takže dajme si 10 006 minus 1 kus, skáče mi to ešte do ceny a za 3,14 Enter. Viem, že to bolo z dnešného dňa,
a číslo dokladu je 5. Dám OK. Vidíte, že tú sumu mi tu nahodil minusom. Viem pridávať ďalšie položky, ak by som potreboval, stornovať z toho bločka. A už zase pluskom dám uzatvoriť. A štandardne vraciate v hotovosti. Nevraciate kartou, jedine ak si to dohodnete s bankou a nastaví sa vám platobný terminál tak, že dokážete potom aj s platobnými kartami vracať. Ale to už musíte riešiť mimo program, lebo to musíte mať dohodnuté s bankou. A už dáte iba hotovosť, uzatvoriť, vytlačiť a vrátil mi v podstate jedno to sitko, ktoré máme zaznamenané tu. Bloček je minusom, kusy sa mi vrátili, peniaze som vrátil zákazníkovi. Čiže tento druhý spôsob stornovania je taký praktickejší, lebo viete si ho lepšie koordinovať a riešiť iba to, čo naozaj vám prišiel vrátiť. Lebo keby mám takýto bloček a on mi povie, že ja chcem vrátiť jedny rukavice, lebo neviem, roztrhnuté alebo niečo, no, tak nemôžem vrátiť aj tú sukňu, aj to tričko, aj tak ďalej, lebo musel by som to nánovo nahodiť, lebo ten tovar som naozaj fyzicky predal. Čiže to je storno bločku. Ak by ste sa pomýlili v platidlách, napríklad tu mám gastrolístok a ono to išlo celé v hotovosti, ja som sa omylom preklikol a je to ešte ten deň, že mám to v predaji cez pokladňu, ešte to neprešlo dennou uzávierkou, tak to viete opraviť cez funkcie a tu je zmena platidiel. Ono vám to hodí do tohto štádia, kde v podstate sme rozdeľovali tie platidlá a ja to viem dať takto, že išlo to celé v hotovosti, mám to iba uložiť a vidíte, ten gastrolístok mi odtiaľto zmizol, jedine mi tam ešte urobil centové vyrovnanie, lebo bolo tam 28 centov. Že takýmto štýlom viete zmeniť aj tie platidlá. Ako náhle to prejde jednou uzávierkou, už je to zablokované, už to nedokážete zmeniť. Dobre, čiže to je funkcionalita vrátenie, zmena platidiel, duplikát, ak budete potrebovať vytlačiť. Zákaznícke karty, tie nejdeme prechádzať, lebo hovorím, tie každý používa inak. No a máme tu možnosť aj stav zásuvky. To znamená, že keď už končí mi deň, ide nejaká 4. hodina, o 4. zatváram, tak v podstate potrebujem zistiť, aký mám stav zásuvky. Viete si ho aj vytlačiť, to je táto prehľadovať jedna uzávierka, len to nejdem tlačiť, lebo to vy neuvidíte, ale ja viem dať stav zásuvky. A tu v podstate vidím, že aké boli vklady, aké boli výbery, koľko mi išlo v hotovosti, koľko mi išli platobnými kartami, gastrolistkami a tak ďalej a tak ďalej. Vidím tu aj celkový obrad, príjem, výdaj, aký je zostatok a najdôležitejšia je hotovosť v zásuvke. Vidím, že mám mať 206,50 eur v hotovosti v zásuvke, tak predtým ako idem robiť v podstate dennú uzávierku, potrebujem vybrať túto tržbu z tej pokladne. Čiže zase idem do peňažnej zásuvky, dám si nový záznam, dám si výber tržby, 206,5, dám iba uložiť. Môžem vám takúto vec zahlásiť kľudne, že výber je väčší ako suma denného obratu. Je to preto, lebo ja tu mám aj staršie bločky. Nerobil som dennú uzávierku dlhšieho charakteru, tak mám tu staršie bločky. Tak preto nám hlási, lebo tie predaje, čo som dneska porobil, to nebolo cez 200 eur. A keďže zo zákona nie je povinná denná uzávierka robiť ju každý deň, tak je na vás, ako to budete robiť. My to doporučujeme. Robiť ju každý deň. Za prvé máte prehľad o svojich financiách, čo sa týka pokladne a menšia chybovosť tam vzniká, lebo ak ju robíte každý deň na bežnej báze, tak hneď zistíte, že aha, chýba mi 20 v pokladni, prečo a viete to dohľadať. Ale keby to bolo týždeň staré, no tak to už nikto nezistí, ani si nepamätáte, že kde vám 20 eur zmizlo.
Takže takisto v peňažnej zásuvke viem si pozrieť ten stav zásuvky 206,50, tak potrebujem to vybrať. Môžem vám to zahlásiť, že to je viac ako bol dneska urobený predaj. Tak ja mu dám, že chcem len pokračovať, lebo som si toho vedomý. No a vybral som teraz pokladňu do nuly, čiže keď si pozriem stav zásuvky, je nulový. A môžem urobiť dennú závierku. Veľmi jednoduché, dáme len denné uzávierky, nový záznam. Sú tu 4 body, ktoré vám musia prejsť. Ak vám neprejdú, tak sa vám neurobila denná uzávierka. Najdôležitejší je posledný bod, lebo vtedy zapisuje dáta do databázy. To, že vám ju vytlačí, je pekné, ale najdôležitejší je vždy posledný bod. No a stačí ju iba spustiť v podstate. Ja to mám navodené na schvál, aby som vám vedel ukázať, že môže nastať takáto chyba, že vidíte, tu je zelená fajka, musia tu byť 4 zelené fajky, ale mne tu naskočil nejaký červený krížik. Cez tieto detaily si viete pozrieť, že čo je tam za chyba. No mi tu hlási nejaké 3 bločky, že sú neuzatvorené. A on nevie, čo s nimi má urobiť, že či ten predaj prešiel alebo neprešiel. Keďže v nastaveniach som si nechal, že nepovolil som si neuzatvorené bločky, tak on potrebuje toto vyriešiť systém, že čo s týmito bločkami. A plus ešte tu hlási tú sumu, že jednoducho mu nesedí. Takže denná uzávierka mi neprešla, potrebujem to vyriešiť. A tu viem nájsť si tie neuzatvorené bločky. Neuzatvorený bloček je, pokiaľ má takéto nuly na sebe. Viete ho tam navodiť takým štýlom, že keď jednoducho dáme tam rýchlosti nejakú položku, dám združiť a tu máte uložiť bloček. Keď ho dám uložiť, tak vidíte, je to taký tzv. Rozpracovaný bloček, ktorý takto môžete držať, lebo potrebujete tam ešte niečo nahrávať, ešte ten zákazník behá po obchode a chce ešte nakupovať, tak som si ho uložil, aby som vedel vybaviť napríklad iných ľudí. Takisto, ak by som si v systéme nastavenia aplikácie povolil neuzatvorené bločky, tak by mi túto chybu systém nehlásil, ale ten bloček by mi tu ostal visieť aj vidíte, že z takého staršieho dátumu, ako je 15.1. a podobne. Tam je potom len veľmi dôležité dbať na to, že či naozaj tento predaj sa uskutočnil alebo nie. Ale keď už je to z takého 15.1., tak nemusíte si to pamätať, takže ja preto nemám nastavené povoliť tie neuzavreté bločky, aby som vedel, že aha, toto sú bločky, čo som si len niečo skúšal alebo podobne, môžem ich v podstate vymazať. Lebo majú číslo dokladu 0, číslo uzávierky 0, vtedy vám systém dovolí tento bloček rozpracovaný zmazať. Ako náhle bloček dostane číslo dokladu a číslo uzávierky, nedokážete ho zmazať, lebo je uzatvorený a už je zapísaný na finančnej správe. Dobre, ja tieto bločky zmažem, aby sme dokončili tú dennú uzávierku, čiže ideme následne do dennej uzávierky, dáme si nový záznam. Teraz to pustíme a vidíte, aj tak ešte, už tam nie je červený krížik, ale je tam žltý trojuholník. No a cez tie detaily si viem pozrieť, že čo mu vadí. A on tam píše, že počet dokladov je rozdielný voči dnešnému dátumu a aj tie peniaze, ktoré kvázi som vyberal, vkladal a tak ďalej, mu tiež voči 18.3. nesedí. A je to z toho hľadiska, že tu mám bločky staršieho charakteru, o ktorých viem, lebo som neurobil dennú závierku dlhšie na týchto dátach, tak ja o tom viem. Čiže ak si to skontrolujem a všetko mi aj tak sedí, ale vyskočila mi takáto chyba, ja mu dám iba pokračovať a on ide ďalej. Mám už tu na uzatvorenie dát zelená fajka, môžem to zavrieť a tu vidíte, že mi vytvoril nový záznam a ponahadzoval mi tam všetky bločky aj toho staršieho charakteru, ktoré tu mám, bo mali ešte z januára neuzatvorené v dennej uzávierke.
Keď si nám predaj cez pokladňu, vidíte, že sa mi to celé vyčistilo a všetky tie bločky, ak by som ich chcel nájsť, tak je to prehľad a prehľad predaj. A tu sú tie bločky, kompletne všetky. Vidíte tie z toho 18., z toho januára a ešte z predošlej dennej uzávierky. Toto je v podstate celý princíp fungovania pokladne, kde si myslím, že asi sme prešli všetko. Ešte vám ukážem jednu dôležitú vec a to je, ako uhradiť faktúru v hotovosti, prípadne dodací list, hotovostný dodací list, ako uhradiť cez pokladňu. Dobre, čiže prešli sme si, ako urobiť vklady, výbery v peňažnej zásuvke, prešli sme si predaj cez pokladňu, ako urobiť storno, ako zistiť stav zásuvky, ako zmeniť platidla, ako vytlačiť duplikát. Ešte si prejdeme veľmi dôležitú vec, ktorú potrebujete vedieť. Mesačná denná uzávierka sa v novom programe nerobí, ani ročná uzávierka sa v novom programe nerobí. Mesačnú dennú uzávierku v programe síce máme, ale je to iba tlačová zostava, ktorú viete vytlačiť a slúži vám najčastejšie na to, lebo vaša pani účtovníčka to žiada od vás. Lebo ona chce vidieť, že čo ste za mesiac predali, aké sú tam DPH-čky, čo išlo v hotovosti, kartov a tak ďalej. Čiže toto je potrebujete odovzdávať, ale už sa nerobí v systéme. Mesačnú viete urobiť dvoma spôsobmi. Buď predaj cez pokladňu funkcie, a tu je intervalová uzávierka. Tá sa tlačí v podstate z pokladne, vyzerá ako bloček a má na sebe tie potrebné údaje. Keď si na ňu kliknete, tak automaticky, keďže sme v 3. mesiaci, tak on mi tu nahodil za ten 3. mesiac. No ale viete si to prepnúť, tak potrebujeme za január napríklad, tak si len poprepínam dátumy a dám OK. Tuto vám nedokážem ukázať, lebo mi ju vytlačilo v podstate na mojej fiškálnej tlačiarni. Druhý spôsob vám viem ukázať, že ako to aj vyzerá a v podstate nachádza sa to tiež predaj cez pokladňu a tu sú tlačové zostavy. Keď si dáte tieto tlačové zostavy, tak tu je sumárny prehľad predaja a zase potrebujem nastaviť iba tie dátumy a cez náhľad vám to viem ukázať, že ako to v podstate vyzerá. A toto odozdávate účtovničke, lenže sú tam prázdne dáta. Chvíľočku, ja tam skúsim dať, že takto, nech tam niečo vidíme. No, hurá. Dobre, to len preverím, neviem prečo v tejto tlačovke to neukazuje, lebo tie tlačovky majú byť rovnaké. A tu, keď dám všetky dáta, tak neukazuje nič, ale keď idem prehľad predaja a dám si tlačovku, vidíte, že je to tá istá tlačovka a dám si všetky, tak tu dáta ukazuje. To len preverím. Možno niečo mám zle nastavené. No dobre, v podstate, o čo sa nám jedná, mesačná denná uzávierka pre účtovníčku, ktorá to bude od vás žiadať, pôjdete cez tlač, dáte sumárny prehľad predaja, vyberete už iba to obdobie, odkedy dokedy to potrebujete a dáte si buď vytlačiť alebo náhľad. No a v podstate to je to, čo potrebuje vaša pani účtovníčka, že vidí, že je to za január a tu má rozpísané tie DPH-čky, ktoré ona potrebuje zaúčtovať. Tu vidí, že čo išlo v hotovosti, platovná karta, gastrolistok, kupon, poukážka, centové vyrovnanie spolu a tu že to v 5%, v 19, 23 a v nulovej. Toto ona najviac potrebuje. Toto je na A4 tlačová zostava a keď pôjdete cez funkcie, intervalová uzávierka, tiež nastavujete tie dátumy, ale to vám už vytlačí z fiškálnej tlačiarne a má to podobu bločku. Ktoré sa naučíte používať alebo ktoré budete preferovať je úplne že na vás. Ja preferujem túto tlačovú zostavu, lebo viem si ju pozrieť najprv.
že čo mi tam vytlačí, aké dáta mi tam dá a či mi to sedí, viem si to odkontrolovať, pozrieť a podobne. Dobre, čiže to je tlačová zostava kvázi, čo sa týka mesačnej uzávierky, ktorú už nemusíte robiť, ale pre vašu pani účtovníčku ju potrebujete tlačiť. No a poďme si poslednú vec prejsť a to je úhrada faktúry cez pokladňu. To znamená, že musíte mať zakúpený aj modul Oasis. Inak v podstate sú ešte spôsoby, ako sa dá uhradiť faktúra, ale ak máte zakúpený modul Oasis, tak potrebujete sa prekliknúť do tohto modulu. Vojdete na faktúry vystavené a sú teraz dva spôsoby. Prvý spôsob je klasický typ dokladu 200 a len tento typ dokladu chcem uhradiť. Pri tomto type dokladu 200 vám vypíše na bloček iba úhrada, číslo a číslo tejto faktúry. Nič viac. Ak to tak nechcete, ukážeme si potom aj druhý spôsob. Ale poďme postupne a jednoducho. Čiže potrebujem uhradiť túto faktúru, idem na ňu cez funkcie F6 úhrady. Aj v starom programe bolo v podstate, že si dáte F6 a uhrádzate tú faktúru. Tu potrebujem vybrať hotovosť a tu už iba zadefinujem sumu, lebo niekedy vám môže nastať, že on chce iba 10 eur uhradiť z tej faktúry, ostatok, že vám prevodom poslal alebo pošle, tak ešte to viete prepísať a dáte iba uložiť. Keďže ja mám podvojné účtovníctvo, musím mu vybrať pokladňu. To vy nemáte. Môžete mať, nehovorím, že nemáte, ale ja som mu potreboval vybrať pokladňu a dám iba uložiť. Automaticky mi to skáče do pokladne a vidíte, už sme v tom okne, ktoré si prechádzame asi vyše hodiny, čiže odtiaľ to už viete pokračovať. Vidíte, čo vám bude písať položku na bločku, čiže je tam úhrada dokladu, číslo a je tam to číslo tej faktúry. Nič viac tam nebude písať. No a už klasicky dám iba uzatvoriť a vyberiem, že či to zaplatil v hotovosti, karta, gastrolistok a podobne. Teoreticky som to mohol Máme hotovosť vytlačiť. Môžem to zatvoriť. Vidíte, že tu sa mi dostal príznak U, že je to uhradené a v úhradách mi nahodilo, že to bolo v hotovosti uhradené a predaj cez pokladňu nahodil mi nový bloček. A tu vidíte aj tú položku, aj číslo toho bločku. Ak by vám toto nevyhovovalo a chcete, aby tam vypísalo aj tie položky z tej danej faktúry, ktoré máme, vidíte, že tu mám, poďme na nejakú inú, že tu mám rifle horálku a chcete, aby to na tom bločku bolo, aby ste aj vy vedeli, že aby ste nemuseli pátrať, vyťahovať tú faktúru, že čo ste mu to vôbec dodali a podobné veci, tak sa to robí druhým spôsobom. A to je, ideme novú faktúru a nedám si typ 200, máme na Sunsoft, ale vyberám typ dokladu 202. A to je predaj na Paragon Shop. Dokonca mám to tam aj napísané. Už potom iba pridám tie položky jednotlivého charakteru. Dajme si tam tričko, rifle, šál napríklad. A ako náhle tento typ dokladu 202 idem dať uložiť, tak mi automaticky program vyvolal pokladňu a môžem dať uzatvoriť tento bloček. Ak som si to chcel len pripraviť dopredu, lebo ten človek v podstate mi doniesol nejakú takú objednávku a on mi povedal, že mi to zaplatí, len chce z toho mať aj takýto doklad, tak môžem tento predaj dať zavrieť. Doklad sa mi tu uložil, tu ho vidíte, je tu pekne uložený a predaj cez pokladňu mi vytvoril rozpracovaný bloček aj s tými položkami, ktoré tu mám. A už iba dvoma spôsobmi sa to dá uzavrieť. No buď otvorím ten rozpracovaný bloček
pardon, tak iba jedným, moja chyba. Ak potrebujem uzatvoriť v podstate tento doklad, videli ste, že ak ho chcem predať cez pokladňu, niečo s ním robiť, tak vám hlási, že on prišiel z Oasisu, nedokážete s ním urobiť nič, ale vo faktúrach vidím, že áno, toto je ten doklad. Zase môžem ísť dvoma spôsobmi. Buď ho otvorím a dám iba uložiť. Zase vidíte, skočil do tej pokladne a už vieme postupovať ďalej. Alebo cez funkcie mám v podstate prevod do Shopra. Takže znova to tam chcem poslať a vidíte, otvorilo mi zase toto okno. No už dám zase iba uhradiť, plusko, dáme 50 €, hotovosť, výdavok 28,40, uložiť, zatvoriť. A mám uhradenú, zmizla mi, kde bol ten Sunsoft. A tu vidíte zase, dostal príznak účko, že je uhradená, v úhradách vidím, že to išlo cez pokladňu v hotovosti. A toto je druhý spôsob, ako viete uhrádzať tie faktúry, ktoré máte v module Oasis. Ak by sa našla taká spoločnosť, ktorá v podstate má od nás iba pokladničný systém Shopper, toto je iba pre tie spoločnosti, ktoré naozaj majú iba Shopper a nemajú Oasis, nemajú to skladové hospodárstvo, tak oni tie úhrady robia trošku inak. A je to z toho hľadiska, keďže nemajú ten Oasis, oni sa nevedia dostať do tých faktúr, tak je tu taká možnosť, že nová úhrada faktúry. Tie, čo majú v spoločnosti Oasis, nedoporučujem nepoužívať. To zakazujem používať, lebo vám to nespáruje s tou faktúrou, ktorá sa vám tu nachádza a nebudete to mať tak urobené, ako ja to mám pekne, že v tých úhradách je táto úhrada zaznamenaná a nedostane príznak tá faktúra účko. Toto je naozaj iba pre spoločnosti, ktoré v podstate majú od nás iba modul Shopper a chcú urobiť úhradu tú faktúry, tak vedia dať nová úhrada a len tam zapíšu v podstate číslo toho dokladu, sumu a nič viac. Možno vám ešte poviem takú jednu vec, ktorá ma teraz napadla, čo je fajn vám odprezentovať, aby ste o tom vedeli. A to je trošku aj tá zmena voči novom programu. Viem, že v starom programe napríklad tento prehľad predaja nebol. Čiže v novom programe to už je. Viete si potom pozerať všetky bločky. No a ešte jedno systémové nastavenie, ktoré v starom programe bolo, je dorobené aj do nového programu. A to je pri denných uzávierkách automatický výber po dennej uzávierke. Starý program to mal tiež, že v podstate nemuseli ste chodiť do tej peňažnej zásuvky a vyberať tú hotovosť. V novom programe sa to dá nastaviť tiež. Jediná, čo je tam taká zmena, že starý program vždycky vám núkal tú vybratú hotovosť zo včerajšieho alebo predošlého dňa. Nový program to nenúka. Čiže vždycky príde a dá tam nulu, ale vie vám vybrať tú zásuvku automaticky, aby ste to nemuseli robiť v podstate vy, ako sme si ukazovali. Čiže ja môžem dať, že vyber mi celú zásuvku automaticky a dám si to teraz uložiť. Keďže sme tam urobili tieto dva bločky, idem znova urobiť dennú uzávierku, aby som v podstate mal túto dennú uzávierku, ale ja obskočím ten krok, že nemusím ísť do tej peňažnej zásuvky a nepotrebujem vyberať, že koľko mám z tej stav zásuvky, nemusím si to pozerať, že 36 € aj 5 centov by som mal vybrať. V podstate, keďže som si to správne nastavil, tak viem urobiť výber automaticky, ale mi stačí pustiť dennú uzávierku. Dennú uzávierku viete pustiť aj viackrát za deň, len potom sa človek trošku v tom stráca, lebo musím 2 dní zrátať dokopy a neviem čo a podobne.
tak odporúčame púšťať raz, ale nič sa nedieje, keď ju pustíte aj 2-3 krát. No a ja som si ju teraz dal pustiť, zase tam má nejaký problém, lebo ju púšťam ten istý deň a zase sú to tie financie a bločky mu nesedia a tak ďalej. Tak ale ja to dám pokračovať. Vytlačil, uzatvoril, môžem dať zavrieť. Vidíte, že mi tu pribudla nová denná uzávierka, dal mi tam iba tie dva doklady, ktoré som tam mal. A v peňažnej zásuvke, len si musím dať zobrať všetky, tak vidíte, tých 36 eur aj 5 centov mi automaticky systém vybral. Čiže to je taká v podstate pre vás informácia, že áno, má to aj nový program, že vám to bude vyberať automaticky. Ale následne, ako idem robiť predaj cez pokladňu, vidíte, ten vklad tých 36 eur aj 5 centov mi tu nenúka. Že toto je jediná taká zmena ešte voči novému programu, že on si nevie zapamätať, že tých 36 eur bolo vybraných, takže len tu potrebujem niečo zadefinovať. Buď tam vložím, budem vkladať rovnaký vklad, že nejakých 50-100 eur, aby som mal ako vydávať, alebo potom potrebujem to riešiť takým štýlom, že jednoducho vôjdem si do tej peňažnej zásuvky a pozriem si, že koľko bol výber včerajšej tržby a podobne. Vidíte, inak on to aj zapisuje. Ja som dal ten úvodný denný vklad zrušiť a on si zapísal, že bol zrušený. Dobre, ja si myslím, že asi to je z mojej strany všetko. Dobre, že teraz máme jeden oázis s 3, ako to bude v novom programe. Každá pokladňa si teraz ťahá z oázisu vlastný sklad. To potrebujem trošku rozvinúť, lebo potrebujem pochopiť, že presne ako to máte. Sú to 3 fyzicky naozaj pokladne, ktoré v podstate majú svoje vlastné HDU, alebo máte iba jednu pokladňu a 3 počítače sú na ňu napojené? Viacej pokladne v jednej prevádzke není problém. Len ten vlastný sklad, ako si ťahajú, to je trošku otázne, to neviem, ako máte, lebo vy ste jeden sklad, ja by som to bral tak, že ste jeden sklad a neviem, prečo máte 3 sklady, ste ako keby jedna budova, tak by som to nazval, že prečo máte 3 vlastné sklady, to som trošku nepochopil. Aha, čiže ste ako keby nejaké 3 sekcie. V poriadku, nie je to problém, je to úplne že na vás, ako to chcete riešiť. Ako z mojej strany je zbytočné tam mať, ako vy hovoríte, že máte papierníctvo, drogérie a farby, ale ak to máte takto zaužívané, nejdeme nič meniť, necháme to tak, ako to je, ale kľudne to mohol byť jeden sklad a mohlo to byť rozdelené iba nejakými tovarovými skupinami. Ale dobre, necháme to tak. 3 pokladne není problém, v podstate každá pokladňa má svoje vlastné DKPčko. Nastavuje sa to rovno na tom počítači, to DKPčko. Nemôže vidieť ako keby druhé DKPčko, alebo napojiť sa na druhé, keď ho nevidí. To je prvý postup. Aby sa tá pokladňa vôbec nastavila, musí tam mať nastavené to DKPčko. Robí si potom bločky iba cez svoju pokladňu, nevidí ostatné pokladne, nemá to nastavené, tak je všetko v poriadku. Následne potrebujeme vytvoriť 3 užívateľov samostatných, ktorí budú aj v 3 rôznych skupinách. Čiže máme ešte aj skupiny používateľov. Mám tu nejaký napríklad test, mám tu nejaké T-čko administrátor. Kľudne normálne urobiť skupiny používateľov, že je drogéria, papierníctvo, farby, popridáva tam tých používateľov. Následne v systémových nastaveniach vieme skupina a predefinovať jej iba ten sklad, ktorý potrebuje. Tým pádom, ak prídete na farby, nedokážete mi tam predať papier alebo drogériu. Musíte ísť na inú pokladňu. Ak by ste chceli, že nie, že to chcete mať prepojené, počkajte, ja idem len čítať, že ak ste mi niečo napísali,
že ak by ste to chceli mať prepojené, že mne je jedno, na ktorú pokladňu prídem, ale chcem tam si kúpiť papier a som na pokladne farby, tak tá predajňa alebo tá obsluha tej pokladne musí dbať na to, že aký tu má vybratý sklad. Lebo sa môžu pomýliť, alebo im ten tovar neviete nájsť. Čiže toto je asi také riešenie, buď im dať primárne, aby nevedeli, ako to mám teraz nastavené ja, že vidíte, že ja neviem vybrať iný sklad, pritom mám viacero skladov na tejto cvičnej databáze, lebo som si to tak nastavil. Ale ak by som mu toto zrušil, tejto skupine, a následne idem urobiť ten predaj, tak vidíte, vidím všetky sklady. Ja môžem prísť, že chcem vydávať niečo z hlavného, chcem vydávať z reklamačného a podobne. Nie, nemusíte mať 3 programy, stačí vám jeden program. Všetci budú spúšťať jeden program. Program sa nainštaluje niekde na server alebo na jeden počítač, odkiaľ to budú púšťať všetky ostatné. Nemusíte mať 3 programy. Maximálne potrebujete ako keby 3 licencie na Shopper. Ale to máte v podstate tie licencie zakúpené, lebo doteraz, ak ste mali 3 pokladne, tak budete mať 3 pokladne. Len jedine, čo budete potrebovať, je 3 účty mať založené v programe, aby sa každý ten užívateľ prihlásil pod svojím účtom. Môžete to nazvať, že pokladňa 1, pokladňa 2, alebo užívateľ 1, užívateľ 2, je to úplne na vás. A budete vedieť, alebo nazvete to, že pokladňa farby, pokladňa drogéria, pokladňa papierníctvo. A ak budem v papierníctve, tak sa musím pod týmto užívateľom prihlásiť. Ja som momentálne pod administrátorom prihlásený, lebo potrebujem mať najvyššie oprávnenie, keď vám tu niečo ukazujem. A takisto ten užívateľ sa tlačí na ten bloček, môžem aj ukázať. Hej, vidíte tu, že kto vystavil ten bloček, tak potom to aj píše na tie bločky, že aby ste to vedeli napríklad. Dobre, no, to je asi z mojej strany všetko. Ak nemáte ďalšie otázky, tak ja vám ďakujem za pozornosť a prajem príjemný zvyšok dňa.